pusy. Tomáš? No, čo? Nemala si nakupovat kozmetiku? Mala. Čo ti je? Nič. Aha. Čo, nič? Lenže zvykneš nakupovat dlhšie. No a ty nezvykneš nakupovat tu? Tak vieš, že sa rád len tak túlam po obchodoch sám. Mm-hmm. Lebo mi vyberáš prekvapenie? Keď by sa to dalo. Tomáško, veď ty vieš, že ja o teba nič neočakávam. Takže nie je ťažké ma prekvapiť. Ale dobre. Idem. Nechám ťa samého. Nič som nevidela. Budem pri topánkach. Dobrý nápad. Pa. Tak, pane, posledný kus. Vaša žena bude nadšená. No, už. Obávam sa, že nebude. Aha, tak vy ju poznáte najlepšie, viete, čo asi očakáva. No, veď práve. No. Tak veľmi som chcel zmeniť tradíciu takým nejakým drahým sexy negliže, že? Ale ona má bohužiaľ talent kaziť plány. Chápem. Tak ponúknem vám niečo iné. Nie. Nie, radšej nie. Asi sa predsa len vrátim k svojmu obvyklému darčeku. Tento rok aj tak už čakať nebude. Typnem si bambusové ponožky však. No ne, diamantový prsteň.